Vás rodáva Česká Marina. Ahoj lidi, dneska som tu Jakubčonka. Hrajeme toto hru. Sme lepší ako vy a my to umieme ako vy. Kde si, Janko? Idď hrať. Ty si za mnou, a kde si? Klikni toto, hej. Čo budem kliknúť? Toto klikni na toto Nevidím to. človeka. Čo? Nevidím ťa, Moro, kde si? Sem som čosi slepý. Kde? Sem. Pošli spravo, aha, ty si tam hore. Ja mám idem furt ten kliknúť. istý skin. Nie toto. Hej, Čo, Maria? tak. Počkaj, ja si toto robím a prvé. Tak. A Radšej prvé. Jo, tak dobre. Wow, kde som? Kde som? Hlavne neklikni na tú posteľ. Hlavne neklikni. Dobre? Áno, neviem čo to je, ale je stric. Tak klikni na tú posteľ. No tu me Vyhodí vse, sa z hry. a tu me maráme. Ja. Budeme sa byť? My dvaja? Chceš? Ale Nie, ja nechcem, viem More, hrať. nechcem. Dobre. Ale by sme boli priateli. Dobre, budem pre teba, hej. Dobre. Ale 3, ja nezabiješ. 2, 1. No vieš, ak nie, tam hrať, nie? Ale ja nemám tej hry a môžem si zobrať. Nie, tam, nie, ty, debil jeden. To sem má skované celý, či jak ty říkáš. Toto muzika, barák. Nemám, More, toto je prázdna. Aká prázdna. To je prázdna bola. Jak to? Ja mám už veci. A ja už mám nájsť. No, a čo to říkáš, že ho nejde ti? A môžem letieť? Nedá sa to, prečo? To není kreatív mode, ty. Ja idem na rebrík. Daj to, ale laguje ten server, laguje. To si dám. O môj ľudí. Už niekto ťa zbí. Ako to, niekto ťa ide zabiť. Si spadol? Nie. Je dobré, že si takto urobil. Počkaj na mňa, hej, nerob cestu, ja ti urobím. To nevadí. No keď no, hej, človek je za tebou. Áno, rob. Dobre robíš. Rýchlo, abo nás... Čo sa stalo, že som sa zabil? Ja som ťa videl, ak si spadol. Videl si? Hej, daj. Môžeš pozerať, ty chceš na mňa. Ja letím. Ale ja ťa nevidím. A ja letím. A ty sa neumieš. A to si už robí cestu, jo? Ja. Kde som išiel? Kde si ty? A ty si už zomrel, bra. Ja som už duch. Yes. Duchu som. Nemôžem ťa vidieť. Musíš krva paleturejna. Máš duchu som, ho? Musíš troška počkať. Vieš? Aha, prečo pozri, ale ja už hrajem, hej. Mm. Ale kedy chceš, keď si zbára preďou? Jak sa tomu říká? Ja som Jakubčonka. Pozdravím vás, jsem nejlepší hráč a jsem zabiják. A niekto to neumí, čo ja umím to. Vidíš, to sme mali šťanie. Mal som byť spadol za teba. A ty spať mohla, aspoň budeš aj ty mŕtvy a budeme skoro hrať. Bude spať. Bude spať. Len jeden človek, už som vyhral celú hru, iba jeden človek zabijem a už... More, daj sa. Nedaj sa, More, ty to trénuj, áno. A ešte kamuruješ? sa vydáva Ja za neverím, že druhá. ty to kameruješ. Ty to mne kameruješ. Hej, kameruješ. Čo to říkáš? Okej, digi, More. To cukane. Devka. Nie. Ale také na tej vinde boku. Daj, kurva. Na tým inžom. No lidičky. Ne lidičky, teraz buď A zo Kuba na majú Kubo, čonka nejak po romsky vierus. Nie, my viem. Je na slovenský. No hej. 3, 2, 1, 0. Idem sa hrať. Už sa mi to... Ahoj lidi. Ahojte lidičky. No poď ty jeden srač vyjebaný. No ukáž sa to umieš. Ja som rýchle, a ty to neumieš, čo ja som to umieš.
Kurwa, gdzie jest? On się skrył, ten buzeran jeden. Nie On się straciłem. skrył, on się skrył. Ja sam se skrył, more. Idem si za veci. To si degiš? Ja sam da sam frajer. Ty by si bol frajer. Sam frajer. Dokáže, daj, o môj Bože. Moro, ok. On sa tak dobre sa skryl. Pozrite na, oh my god. Oh my god. On ma chce Moro, zabiť. ok. Dik soske On ma chce forlaci. zabiť. On daje cię teraz. Haha, nubak. Ha, nubak. Soske pis. Ha, nubak. Ha, nubak. Tu tercüme es Çin'e. Dime. Na, Marainas. Marina. Kala krikino, kita ada hecakap kayak. No lidičky, zase ideme hrať Ja sa to Debu. Ideme hrať a teraz. Je to nejhoršia A mapa. pozrite si to. Veľa ľudia aj komentujte. Je to táto hra je najlepšia. Ako si to predstavujete? Dobre. To myslíš? Hej, mole, ten si. Niekto je tam, ja ho zabijem. Niekto je tam. Nie, to je iba ráč, ty debil. No, otvorím si jednu česku. Kde ja som našiel? Vážne? A ja som našiel. Ešte mal som Diamond Chestplate. More, prečo mi takto pomaly ide? Lidi, zatiaľ stopnem video. Lidi. Niekto za... Už ma niekto zabil. More, nie, spadol som. Nie, nespadol som. Spadol. Tam je jeden človek, vidím ho. On zaportu za mňa. Pomoc. Môžem ti pomôcť. Ty to nemôžeš... Ale mor, daj, Jules. Som zomrel. A aký tam to Janko? Nie, som zomrel. No kde si? Ja ťa počkam sem. Mor, ty kan me verrichten met de binnen of zo ik. Waar? No poď rýchlo sem. Kde si? Ty strašne pomalu to chodíš, lebo toto si kliknul. A teraz môžeš, ešte raz, no. Ideš, no, kde si? Tu si, kde ideš? Kde máš karu, ja? Kaj sú? Sem. Ahoj. Počkaj, krátke, hello. Ahoj. Kerdom? Mhm. Dobre. Poď, ideme, kde ideš? Poď, poď, jaj. Kde si, Janči? Za tebou chodím. Nič nevidím. To je ten skinek. Wow, to je Putin. Nie, to je ruský. Putin, časa. Putin. Putin, ty vojnak. Čo to robí? Aký Putin? Putin je hlupý. Putin toho nevie. Idem hned od Putinovi, chcem rýchly. Vidíš ma, Janko? Vidíš ma? What? Kde si? Ja ťa vidím, zostaň. Napoď so mnou. To sú dobré ľudí, more, to sú dobré. Áno, kde si? Aha, tu si. Poď za mnou, poď. No poď. Poď za mnou. Poď. Poď sem do toho. Wow. Čo si to robí? Čo to? A kde si ty, more? A ty kde kaj sú? Rob ešte raz to proste. A poď ešte raz, kde ideš. Kde som išiel. A tu. No klikni. Klikni na neho. No klikni na neho. A ja? No už sme stejné, ale neviem, že si ty.
się spałem niekde indziej. Magi, tu je ráno a ty máš tam večer. Lebo ja som si stanul mod, No ja som si zahňal, ja som hacker na toto. tak hacker. Ty si zomrel. Nie, už žijem. Zoberiem si rýchlo. No, nenomral, klid. Aha, si som si... vôbec, no, mám dobrý. Neplatí, ja som kamu nič nevidel. Neplatí, ja to žuším. Počkaj, a ja zomrem, dobre? Neplatí. A ja zomrem. Niečo mi hacker chcel hackovať. Čo, mobil? Áno, chcel mi kráť moje diamanty, čo mám ako 100. More, daj sa do reči. A už sa Yeah. zabudol. Kurva. Spadla. Majte sa, ahojte. Ešte nie, ešte natočíme, ak vyhráme celú hru, dobre? Poď. Dobre, koľko mám percent? Je 87, ja sa bá. Vieš, kde klikni, vieš? Zase, vieš? A kde pôjdem? Do tohto človeka klikni. Ako ja. Ty koci. Tu skyn reči. No, takže... my sa nezabijeme, povedz Kupe. Nie. Nebudeme sa zabíjať, budeme spolupracovať. Potom to budeme my dvaja, potom budeme sa byť, OK? Áno, potom. Prvo si budeme ako kamoši. Ty si kliknul na... Nemôže. Kliknul. Si rýchlo toto rob. A už nič. A ja idem sám rád, aj ty choď sem, dobre? Nemôže, nie. Ja chcem. To ty nejde. Prepač. Bude... To ty si žušil. Hej, to som ja išiel. OK. No stokaj, klikni na to. No a teraz... Ty si, Janko, ja ťa vidím. Ja som zomrel. Čo klamem. Som nezomrel. Keby som by zomrel, kao som by dal sebe do nuby. Ja nie som noob. O, on jeden sráčik. Pozera na mňa. Tady sráčik. On tady, když ti dobožne do TNTčku, ten robí sráčik. A cez... O môj Bože, čo to robil? O môj Bože, čo... Ty, ja sem. Aj som zomrel, aj sem zomrel. A ja zomrem. Nežijem.